No meri. Jedine, to môže tlačiť také Čo tu vypadne? Dobre, voda dať Maďarovi. Ale tá horčica keby bola... Počkaj, nehaj. No poď mu to odozdať, poď. Idem ho zobrať? Prestaň, pôjde tak na Idem ho zobrať? Hej, tak počkaj, nejdem robiť hrčku. Dostal, Belajda. Tak rozopínam. Počkaj, horčicu idem zobrať. Kdybym to rozpadal. Utekaj! Milá stará mama. Haló! Nie, to bude. Môžeš sa ísť. Nie, lebo teraz mám masné ruky, aj. Či ju mám dostať? Môžeš sa ísť. Pomôž? Ja môžete, vykopaj si. Haló, utekaj. Miňo, odok. Vidíš to ako chirurg? Vojta! Ja ho bola prídu. Toto sú mírové narodiny, alebo tej klobásy. Ono sa ti to zlomilo. Cool.